Ahojte chrobáčikovia! Pozývame vás 30. júna do Nitry, pretože sa tam bude konať Vandrovka za pokladmi Slovenska, ktorú organizuje Kaufland Detský festival. Prenesieme sa do čias Veľkej Moravy a možno príde aj knieža Pribina, ale hlavne tam prídeme my, Smejko a Tanculienka, budeme spievať, tancovať, zabávať sa, tak sa na to veľmi tešíme. Samozrejme aj spoločne s ďalšími účinkujúcimi. Ale ak by ste náhodou nemohli prísť osobne, to nevadí, pretože... Pretože celý program a celý deň sa bude premietať aj online na Turbo TV. Tešíme sa na vás. Čaute, Nitra! Ahoj!